Takže ja by som vám veľmi stručne okomentoval zhruba také myšlienky, ktoré ma napadli, keď som prišiel sem a chcel som sa zamyslieť nad tým, o čom budem hovoriť. Tak samozrejme napadli ma jednotlivé oblasti, ktorých sme sa čiastočne tu dotkli. Nebudem celkom rozvíjať jednotlivé témy, ale určite potravinová sebestačnosť alebo potravinová bezpečnosť alebo cena potravín. Samozrejme výroba cukru, kvalita potravín, to sú veci, ktoré nás zaujímajú. Ja by som sa dneska snažil k tej kvalite dostať priamejšie, aj keď ma troška vyprovokoval pán predseda Českej komory, tak som musel reagovať, tak pokúsim sa aj k tejto téme niečo povedať. Jednoducho, hlavná téma, ktorá na cukrovárníkov bolí a trápi, je, že ako sa vníma cukor. Veľmi sme ťažko bombardovaní mediálnymi propagandami, ktoré hovoria, cukor je tak nezdravý, nejedzme cukor, lebo to je hotová otrova. Trskinový ževraj je lepší, tak na túto tému by sme si mohli porozprávať. Každopádne je to základná zložka potravy. Základná zložka potravy, bez ktorým organizmus nemôže fungovať. Je to jediná zložka potravy pre náš mozog a myslím si, že to budeme každopádne potrebovať. A na druhej strane musím otvorene povedať, že cukor patrí medzi tie produkty, ktoré treba konzumovať striedmo. To znamená, že naozaj pokiaľ budeme mať toho cukru veľa, tak to nám nepomôže, ale to platí aj o alkohole, aj o pive, aj o všetkom ostatnom. A určite, keby sme sa prejedali iných potravín, asi by nám to nepomohlo, ale túto pozíciu cukru by som veľmi rád videl, že nie je nahraditeľná. A každopádne v porovnaní s umelými sladidlami, ktoré dneska sú light a super, tak môžem vás ubezpečiť, že všetky tieto výrobky sú vyrobené chemickou syntézou a jednoznačne nemajú absolútne nič spoločné s reálnou prírodou. A cukrovárníci sa radi hrdia práve faktom, že my ani nevyrábame cukor, ale v skutočnosti ho len ťažíme z cukrovej repy a v tej cukrovej repe, mi môžete veriť alebo nie, je v tej istej forme, ako máte biely cukor, akorát nie je taký čistý. Moja základná otázka, ktorou som chcel prísť pred vás, je, prečo potrebujeme domáceho výrobcu cukru. A myslím si, že moji predrečníci, ja nebudem ani komentovať, hovorili strašne veľa o tom, že neexistuje tu žiadna kompletná domáca vertikála, ktorá by mohla nejakým spôsobom zastrešovať prvovýrobu, finalizovať výrobky a pridávať pridanú hodnotu konečnému spotrebiteľu na Slovensku. Troška ma aj zaradilo pána Matouška, ktorý povedal, že tu nie je. Ja som sa tedy cítil troška ako ohrozený druh, hovorím, ale je, veď sme tu a nikto o nás nehovorí. Tak ma to troška mrzelo, tak hovorím, som rád, Mariu, ďakujem, že sme sa mohli predstaviť. A na moju odpoveď, prečo potrebujeme domáceho producenta cukru, vám poviem, ukážem len takú farebnú tabuľku, kde sú rôzne krajiny Európskej únie a tým zeleným sú krajiny, ktoré majú úroveň produkcie cukru na úrovni 0,03 a menej na výrobu tonu cukru na obyvateľa a tým červeným sú všetky krajiny, ktoré majú absolútne 0,6 až 0,12 tony cukru na jedného obyvateľa. Keď si odmyslíme Fínov, ktorí robiť cukrovú repu môžu veľmi ťažko, a Španielov a Talianov, kde to je suché a to nerastie, tak vidíte, že západné krajiny majú záujem vyrábať cukor. A ja sa otvorene pýtam, prečo? Prečo nemajú východné krajiny záujem vyrábať cukor? Toto je téma, ktorá je možno, že takou čiastočnou odpoveďou na to, že asi oni majú nejaký eminentný záujem, že to je dobré. A odpoveď bolo dneska už povedaných dosť. Áno, je to dobré, pretože je to opäť ďalšia finalizácia poľnohospodárskej prvovýroby, ktorá prináša finálny produkt na pult domáceho spotrebiteľa, od vás, od farmárov, ktorí sa podieľate na tej výrobe. Myslím si, že tá štatistika je strašná, lebo jednoducho, keď si len pozriete, že Slovensko, Rumunsko, vidíte tam krajiny ako Maďarsko, prakticky prišli o cukrovarnícku výrobu a vzhľadom na to, čo tu bolo povedané pánom štátnym tajomníkom, som rád, a škoda, že tu nie je, bol by som pochválil, on to určite má rád, že oni k tomu pristúpili podstatne lepšie, za čo sme im veľmi vďační, lebo pred vyhnutím prakticky sme stáli naozaj nedávno. Výrobu cukru vám len v krátkosti, nechcem veľmi vás trápiť štatistickými dátami, ale jednoznačne tu si môžeme pozrieť, ako na tom boli sme v roku 2008-2009, kde prakticky sme prestali skoro vyrábať doma cukor a momentálne v posledných rokoch 2010, 11, 12 opätovne snažíme sa vytiahnuť
výrobu tak, aby bola výroba rovnocenná domácej spotrebe, prípadne pokiaľ by sme mali túto možnosť využiť, tak prečo nie budeme exportovať. Ale každopádne momentálne musíme dobiehať ešte to, aby sme vyrobili toľko cukru na Slovensku, koľko slovenské obyvateľstvo potrebuje, aby sme ho vedeli dať jednoducho na pult, na reťazce, alebo respektívne na odbytové miesta. Keď si pozrieme, ako to vyzerá so spotrebou, tak je situácia veľmi jednoduchá. Cukor sa nachádza vo všetkých luxusných produktoch, ktoré ľudia vyrábajú. Cukor je produkt, ktorý jednoznačne hovorí o tom, ako je kvalitná alebo vysoko postavená spoločnosť, čo sa týka spotreby. Západné krajiny majú vyššiu spotrebu cukru, možno, že si pozriete Mongolsko, tak samozrejme, alebo Thajsko, alebo nejaká rozvojová krajina majú nízku. Hovorí sa o kvalite života, ten cukor patrí do tej kvality života, radi si prisadzujeme a tá spotreba v skutočnosti nebude nižšia, práve naopak vidíme tú tendenciu rastu. Otázka je, prečo práve by sme mali klesať s výrobou. Samozrejme, k tomu sa dostaneme trošička ďalej. Ja by som tu chcel odprezentovať úplne základným modelom, že slovenská, alebo teda vertikála, ktorá je ukončená a ktorá je dokončená v rámci výroby cukru, tu existuje a vidíme to práve tam, kde odkiaľ pochádza cukrová repa. U nás je to v našom prípade, a nie v prípade povedzme Českej republiky, ktorý som komentoval, je to len výlučne zo Slovenska. Táto cukrová repa sa spracováva v slovenskom závode, ktorý síce nie je v slovenských rukách, ale dneska to už naozaj nie je dôležité, komu ten závod patrí, keď tu vyrába, zamestnáva a takisto spotrebováva a rieši zamestnanosť hlavne v tých oblastiach, ktoré sú veľmi ťažko pokryté priemyselnou výrobou. Naša spoločnosť odvádza dane a odvody, prispieva do spoločného balíka, rovnako ako keby bola slovenská. A takisto, čo je dneska veľmi dôležité a o čom sme hovorili a počúvali sme to o mnohých predrečníkoch, je finalizuje domácu výrobu. Finalizuje domácu výrobu pridanou hodnotou, ktorá momentálne u väčších produktov chýba. Ja sa venujem aj exportu obilnín a týmto záležitostiam môžem povedať, nemusím byť na to hrdý. Predsa exportujeme surovinu, s ktorým niekto niečo vyrobí a nakoniec to budeme musieť od niekiaľ kúpiť. A poviem otvorene, asi zo zahraničia za vyššiu cenu a vyššiu pridanú hodnotu. Kvalita produktu je mojou nosnou témou dneska a z hľadiska cukru môžeme povedať, že je to najsensibilnejší produkt, keďže sa nachádza v mnohých potravinách. Dneska už je to v pečive, dneska je to v čokoláde, cukrovinkách, všade máme cukor a pokiaľ nebudeme mať istotu, že ten cukor je kvalitný, môže sa stať, že kontaminácia bude mať fatálne dôsledky a videli sme z príkladov neblahých, ktoré nám prichádzali zo severe Slovenska, že takéto kontaminácii, keď nelogické, môže veľmi ľahko prísť. Ja by som sa krátko chcel aj dotknúť našich prvovýrobcov. Ja ich tu vidím medzi nami, z okolností sú to naši farmári a veľmi sa teším, že sú tu, preto lebo naozaj oni sú tí, ktorí nám dávajú možnosť sa rozvíjať. A práve my ako slovenské cukrovary sa snažíme im dostatočne ich podporiť, ale takisto bojujeme za nich, aby tú podporu získali aj z ostatných možností, ako sú zo štátneho rozpočtu alebo z možnosti financovania zdrojov z Európskej únie, vzhľadom na to, že si plnohodnotne uvedomujeme, že pokiaľ takáto podpora na Slovensku nebude, tak tie krajiny, ktorí si ten cukor chcú udržať, tú podporu určite nájdu a tým pádom naša konkurenčná schopnosť sa stáva fatálna, preto lebo pokiaľ farmár v Nemecku alebo v Belgicku dostane na tú cukrovú repu podporu, bude jednoznačne konkurencieschopnejší ako náš farmár, ktorý ju nedostane a potom sa bude pýtať, či to má zmysel. Či to má zmysel produkovať, keď to nedokáže prvovýrobe zaplatiť. A to, že to má zmysel, sme si už dneska odpovedali viackrát. Už len krátko prebehnem hlavne štatistické údaje, čo sa týka plôch. Myslím si, že rok 2008 hovorí o tom, že sme boli na tom špatne. Dneska vidíme rastúcu tendenciu. Shodou okolností vidíme 21 000 hektárov, ktoré by malo byť v nasledujúcom roku nás teší, preto lebo na tejto ploche sme schopní vyrobiť pri súčasných úrodách skutočne objem cukru, ktorý sa rovná domácej spotrebe obyvateľstva, a to v prípade, že nebude kvotácia cukru v budúcnosti, tak ako bolo avizované, že bude končiť v roku 2017. Lebo pokiaľ budeme mať stále kvotáciu, ktorá síce momentálne zabezpečuje určitú stabilitu, ale obmedzuje samozrejme výrobcu v tom, aby umiestnil celý cukor na domácu produkciu.
Následne sa môžeme pozrieť na výmery našej spoločnosti, predtým to boli výmery za Slovensko, tak u nás momentálne, a toto hovorí o tom, čo naša spoločnosť vlastne chce, my chceme neustále zvyšovať výmeru cukrovej repy, aby sme mohli neustále zvyšovať domácu produkciu cukru. Toto je náš obchodný zámer. Robíme to preto, lebo vidíme v tom zmysel, aby sme naplnili ten trh, ktorý momentálne tu je a dokázali urobiť práve to, o čom moji predrečníci hovorili. Myslím si, že cukrová repa, keď môžem sa k surovine vrátiť, patrí medzi mála poľnohospodárskych komodít, ktoré zaznamenali obrovský nárast produktivity. Keď si pozriete pšenicu alebo kukuricu, tak sú určitým spôsobom lepšie roky, horšie roky, ale takýto rastúci, takýto trend, takúto tendenciu od roku 2000 až po roku 2013 a predpokladáme, že 13-14 bude niekde úroda na úrovni 53 tón, sme nezaznamenali poľnohospodárstva ani v jednej komodite. Je to preto, lebo naši farmári sa stávajú lepší, majú lepšie strojno-technické vybavenie, konečne dostali trošička možnosti nakúpiť strojno-technické vybavenie tak ako západní farmári a začínajú sa nadýchať. My pre našich farmárov by sme radi získali ešte podporu, tak ako to spomínal pán štátny tajomník na cukrovú repu do roku 2020, aby ten nádych mohol byť ešte troška väčší, aby tá konkurenčná schopnosť tejto komodity v budúcnosti, možno po roku 2020, nepotrebovala žiadnu podporu. Preto, lebo myslím si, že v konečnom dôsledku tam sa rodí pridaná hodnota, keď ten farmár dokáže podnikať tak, aby sa nemusel spoliehať na stimuly a dotácie. Jediná kompletná fungujúca vertikála, o tomto som hovoril, toto sú veci, ktoré momentálne tu v cukrovej repe máme. Sme tomu radi, že tu ešte 2 cukrováry existujú a budeme radi, keď sa toto dokáže a pokúsi sa udržať v budúcnosti tak, aby sme mohli naďalej túto vertikálu udržať živú. V skutočnosti je taká, že samotný výrobný závod v Seredi momentálne spracováva 6000 tón hrubo, 5000 tón čistom, cukrové repy za deň, zamestnáva priamo, nepriamo spolu s konkurenčným cukrovárom Nordcukre 3000 ľudí na Slovensku a to sú predovšetkým v tých oblastiach ľudia, kde napríklad už priemysel alebo infraštruktúra ani nie je. Nie sú tam diaľnice, nie sú tam prístupové cesty také, aby tam investori prišli a stavali parky a dneska tam sa pestuje u našich farmárov strašne veľa cukrovej repy a práve v tejto oblasti naozaj myslím si, že tí ľudia si tú prácu nájdú a výroba cukru vyžaduje určite odbornú a statočnú znalosť. Naša spoločnosť disponuje samozrejme normami, ako sú ISO, IFS, GMP+, takisto HCCP a ostatné, ktoré nás posúvajú na pozíciu špičkového výrobcu kvalitnej potraviny. Myslím si, že naša spoločnosť môže prezentovať veľmi otvorene kapacitu, ktorú momentálne za posledné roky dosiahla, a to je to, že kapacita a výroba kapacity momentálne stále rastie a každým rokom bola zvyšovaná. To je očividný záujem a zámer investora, ktorý hovorí o tom, že tú firmu rozvíjať chce. A samozrejme, o čom sme sa dneska chceli stretnúť a porozprávať, je to, akým spôsobom vieme zabezpečiť kvalitu tej potraviny. Myslím si, že v cukrovej repe, pokiaľ pochádza zo Slovenska, z našich polí, a viete, ako máte legislatívne ťažké podmienky na to, aby ste dosledovali, viedli evidenciu, technologické karty. Všetky tieto podmienky, keď splníte, tak máme istotu, že vyrobený cukor z vašich, alebo teda z domácich zdrojov musí jednoznačne byť kvalitný a pokiaľ by tam prišlo akékoľvek nezhody, máme veľmi rýchly mechanizmus a rýchly reakčný čas na to, aby sme dokázali vysledovať, kde bol problém, aký problém a urobili nápravu. Takýto model určite z importovaných potravín získať nemôžete. Môžete ich len zastaviť, môžu prejsť cez systém ochrany a keď ich už ľudia začnú spotrebovať, nie je žiadna možnosť na to, aby ste niekedy dosledovali výrobcu, lebo na obaloch máte väčšinou balí a distribuje a v skutočnosti výrobcu ani dokážete nájsť. A v cukre môžem povedať, že je to veľmi častý jav. Takže tento systém, ktorý domáca výroba zabezpečuje, ukludňuje, respektíve dáva určitú záruku, že ten potravina bude na určitej úrovni. Samozrejme, aby som to zrýchlil, aby som povedal pravdu, čo som hovoril na začiatku, tak udržanie domácej výroby si myslím si, že netreba tu dvakrát, trikrát zdôrazňovať, že má
hlavný vplyv na príjmy obyvateľstva a zamestnanosť. Myslím si, že Slovensko by nemalo vyzerať asi tak, ako je tuto šípkami, že exportujeme surovinu, drevo, kukuricu, pšenicu, exportujeme základné suroviny a potom nám ostatné krajiny posúvajú výrobky z našich produktov a povedia, zaplatie ich. Sú dobré, sú vyrobené z vašich produktov, ale pridaná hodnota, zamestnanosť a tá, dá sa povedať, ekonomický rast, tak ten zostáva v krajinách, kde sa finalizácia realizuje. A ja si myslím, že v rámci cukrovarníckeho priemyslu máme šancu túto realizáciu a finalizáciu udržať doma. Veľa tu bolo povedané o povedomí. Je to trocha reklama, Mariana bude hnívať, ale je to aj o povedomí. V strede vidíte plagát, ako v roku 1945 Spojené štáty verbovali na pestovanie cukrovej repy, lebo práve cukor bol hlavnou komoditou pre vojakov, ktorí utekali do vojny. Keď to dokázali v 45. Američania, prečo my dneska nedokážeme povedať ľuďom, aký má zmysel pre nás domáca výroba, aký má zmysel pre nás vyrábať domáci cukor. My sme tu mali základné slogany zo slovenskej pôdy slovenskému zákazníkovi. Momentálne málo ktorý konzument, keď budete vidieť možno aj sami cukor, o 0,05 centov, alebo eura teda, lacnejší. Verte mi, že ten konzument uteká za tým cukrom. Jeho vôbec nezaujíma, kto ho balí, kto ho distribuje, odkiaľ prišiel, či je to naozaj čistý cukor, aký je to cukor, ale spotrebiteľ sa takto správa. Ja si myslím aj pani predrečníčka, aj všetci ostatní, ktorí dávajú značky kvality a tí spotrebiteľov vychováme na to, aby videli, že ten cukor, ktorý je doma vyrobený, má pre nich o mnoho väčšiu pridanú hodnotu. Možno nie v tom slade, ale aj v tom pocite, že to ide pomoci domácemu hospodárstvu. A tým pádom som sa dostal na záver mojej prezentácie a prakticky základ tej myšlienky, ktorú som vám chcel odovzdať, je, že udržanie domácej spracovateľskej kapacity a poľnohospodárskej prvovýroby, zachovanie zamestnanosti v najmenej rozvinutých vidieckých oblastiach a dosiahnutie domácej potravinovej sebestačnosti v oblasti výroby cukru pri zachovaní kontroly kvality, ako aj bezpečnosti potravín, je možné dosiahnuť len za aktívne podpory štátu. Ďakujem pekne.